Asi od malička som chcela byť modnou návrhárkou, ale nešla som za tým tak strnulo, tak priamo, tak hr. Keď si to teraz v tomto mojom veku tak vezmem, asi som to mala ozaj niekde napísané, alebo teda fakt to bol môj osud. Lebo v podstate životnú cestu mám takú krivoľakú, nebolo to, že vzdelanie a tak ďalej. Vzdelanie mám úplne iné, ako čo robím, ale ozaj, ako ma ťahalo k tej móde, k tej tvorbe, tak, tak tá cesta bola fakt predurčená niekde zhora. Už od detstva ma tá móda ťahala. Mala som rada časopisy, ale ja som vyrastala ešte v čase komunizmu. Takže nemali sme prístup, bolo tu minimum tej literatúry, fashion. Ale si pamätám, že aj napriek tomu som si stále kúpila za 3 koruny časopis Svet socializmu, kde bola aspoň jedna stránka, taká koláž fotiek, modelov, proste ohľadom tej módy. A toto ma tak lákalo. Vždycky sa mi to páčilo, tá pestrosť, tie rôzne nápady, tie fotky, všetko okolo módy. A mala som aj rada všetky ručné práce. Fakt, veľa som plietla, veľa som háčkovala, vyšívala, proste všetko. Robila som makramé, šila som si a už na základnej škole som začala šiť na šiacom stroji. Aj moja mamka šila, babka šila, čiže mali sme k tomu veľmi blízko. My sme len sledovali televíziu a raz som započula, že sa chystá súťaž a prehliadka Mladý modný tvorca. Tak som napísala list, poslala poštou, v tej dobe sa to takto robilo. A tak som sa zúčastnila aj ja súťaž Mladý modný tvorca, ktorú som potom aj vyhrala. V tej dobe sa konali veľké výstavy Trenčín mesto módy a súčasťou zase tejto výstavy bola súťaž Zlatá Fatima, ktorej som sa zúčastnila vlastne úplne prvého ročníka. Úplne to bolo niečo zvláštne na tú dobu. Vytvorila som modely z juty, z jutoviny, z vriec, ktoré som si zobrala od babky, vyprala. K tomu som vytvorila potom z makrame viazané také doplnky. A som to tam predstavila. A som sa veľmi tešila, keď som potom vyhrala cenu magazínu Eva a uverejnil mi v tomto magazíne aj modely. Tak to bolo pre mňa fakt niečo veľmi neskutočné. Takže takto sa začala kariéra. No tu je tá Eva, kde v roku 93 mi uverejnili moje modely. A to je úplne že skvelé. A tu som na celej strane. To boli úplne moje prvé modely z jutoviny od babky. A formou makrame som robila také doplnky k tomu, zástierku na nohavice. Toto je úplne že skvelé. A dnes sa to všetko vracia. Dnes to makrame zase fičí. Ľudia si to dávajú, chodia na workshopy, učia sa to robiť. A toto proste som si tak vytvorila, keď som mala 17 rokov. Chcela som ísť na Vysokú školu výtvarných umení. Jedine tam sa dala študovať móda. Módne návrhárstvo. Ale tam proste sa hlásilo strašne veľa študentov, veľmi málo študentov prijímali a väčšiu šancu mali študenti, ktorí študovali umelecké priemyslovky, lebo tam sú veľmi náročné prijímačky a ja som chodila len tak súkromne na kreslenie a to nestačilo, pretože tam súčasťou veľká časť prijímačiek bola maľba a my sme, čo som ja chodila súkromne kresli, tak sme vôbec nemaľovali. Takže som potom pokračovala v štúdiu na Technickej univerzite v Strojníckej fakulte. Vždy som mala bližšie k matematike a k týmto vedám, takže tá Strojnícka fakulta pre mňa nebol vôbec problém. Ja som rada kreslila, ja som milovala technické kreslenie. Ja keď bola písomka, som urobila písomku všetkým dookola. Proste tá technika nejak vyplynula veľmi rýchlo a to štúdium bolo ľahké a nemala som problém. Takže som tam aj skončila. Ďakujem. Dobrý deň. Som si nemyslela, že také. Dobrý deň, Šandorová Ida. Keďže ma teraz oslovila televízia, že robia také, že osobnosti Košic,
Tak som si spomenula aj na Technickú univerzitu, lebo každý sa veľmi začuduje, keď poviem, že čo robím, že robím vodné návrhárstvo a som študovala strojnícku. Ale keď im vysvetlím, že je to veľmi blízke, to priestorové videnie, konštrukcia strihov. Technické myslenie, tak, abstrakcia. Tak, tak. Toto všetko ste sa naučili tu a tak, tak. To častokrát v tomto krásnom modnom priemysle uniká. Toto je taká, také naše, dá sa povedať, signum, kde je Strojnícka fakulta číslo 1 od roku 52, Technická univerzita v Košiciach. No a tu sú tie vaše parametre, hej? Ja si myslím, ako strojárka budete hrdo nosiť. Určite. Keď budete variť nejakú mačanku, alebo... A toto by ste neuveril, no, vidíte, že varí mačanku ja všade. Prečo, keď všade varí mačanku, tak, varíte, presne. Tak toto máte na mačanku a toto máte na... na nejaké na posledné... Super, áno, vonku, na grilovačku. Nech sa páči. Tak ďakujem. Vieš, čo si pekne kreslila? No nakresli mi nejaký krásny odev. Odev? Odev, ale taký na postave? Na postave, hej? A ja viem, ako budeš kresliť. Už kreslím. To som ja? No. Skoro sa podobám. No, ja neviem. Aj. Čo som zle? Pravdaže veľmi dobre, vieš, prečo stále kreslíš rovné, krásne technické veci. Pamätáš, jak sa rodila diplom? Ťažko. My sme v podstate navrhli lebo to je tá interdisciplinarita. My sme navrhli, aby sme riešili nejaký odev. Ja si do dneska pamätám, že to má byť nejaká rovnošata buď pre poštárov, alebo pre nejakých zamestnancov štátnych. A bavili sme sa o tom, ako vrecká. Hej, ako majú byť vrecká, ako majú byť, hovorím, jednotlivé veci. No a potom nás zrušili a nás hodili do... Michalovec do mézu, hej, svojou diplomovkou, hej, takže to je to, čo je tá interdisciplinarita, ale dobré, že ti to ostalo, Tie začiatky boli ťažké, kým si otvoríte do povedomia, kým sa dostanete do povedomia, naozaj musíte osloviť strašne veľa médií, písať, alebo teda organizovala som modné prehliadky, snažila som sa cez rôznych známych nejak dostať do povedomia, ale toto nebola cesta. Najlepšie je ísť si svoje a... stále veľa pracovať. Myslím, že taký prelom nastal, keď som sa začala zúčastňovať takých tých väčších modných prehliadok. Nie, že by to bolo v tom, že som si neverila, ale mi to prišlo, že tieto modné prehliadky sú za odmenu, alebo že tých návrhárov oslovujú tí organizátori sami, lebo už o nich vedia, alebo sú dobrí, lebo veľa rokov pracujú. Ale vôbec to nebolo tak. Už keď som sa zúčastnila hneď prvého ročníka Bratislavských modných dní, sa o mne začalo veľa písať a cez tú moju prácu, cez tú kvalitu, výberu materiálov a fakt dobre vytvorenia kolekcie si ma začali všímať. Začalo som mne vec písať a ja som už dvakrát raz ročne vytvárala ucelené kolekcie. Pamätám si, že prvú takú ucelenú kolekciu som nafotila so Zuzanou Kanoc. Vybrala som si ju preto, pretože je Košičanka a ten lokál patrionizmus už asi vtedy u mne bol, ale až jej osobné stretnutie s ňou ma presvedčilo, že ozaj to bol dobrý výber, pretože jej sa kolekcia veľmi páčila. Hneď pocitovo sa rozhodla so mnou fotiť a tá kolekcia mala fakt obrovský úspech. Bola to kolekcia takých ženských modelov s pánskou
s pánskymi prvkami. Jej sa to veľmi páčilo a aj hneď si ten model obliekla na súťaž. Obliekli sme aj jej manžela. A takto sa to vlastne odštartovalo, že som si začala cielene vyberať tváre mojich kolekcií a tie kolekcie som prezentovala najprv na tých bratislavských modných dňoch, raz, dvakrát, trikrát do roka. A potom ma už začali oslovať, už samotná pani Rehaková ma potom vybrala na Viedenský Fashion Week, ktorý organizovala aj spolu s pani Heribanovou a organizoval to Slovenský inštitút. Takže som vlastne reprezentovala Slovensko vo Viedni. Asi mojím najväčším milníkom bol čínsky Fashion Week. Za čo ďakujem Lenke Suchovej. Je to promotérka z Košic, ktorá vyberá navrhárov z celej strednej Európy. Ako jediná navrhárka som tam už bola trikrát. Ako jediná slovenská navrhárka som tam už bola trikrát. A práve minulého roku počas Fashion Weeku mi prišla SMS-ka od Číňanky, že sa mám prichystať, vystúpim na pódium a získam cenu. Tak to bolo... To bolo ozaj neskutočné a veľmi som sa tešila. To bolo naozaj také ocenenie... No... Ako vy ma rozcítite? Cena Designer roka je vlastne ocenenie tvorby, práce a celej kolekcie, ktorú som predstavila v Číne. Bolo tam 54 návrhárov z celého sveta a naozaj som to veľmi prežívala, veľmi intenzívne. Bol to pre mňa obrovský stres. Ja som vždy v strese, keď niečo také sa udeje. A myslím, že pre Košice, pre Slovensko som odprezentovala kolekciu v Číne úplne na jednotku. A pre mňa to bolo fakt ocenenie mojej práce, ocenenie celej tej celoživotnej drimy a všetkých tých prebdených nocí, lebo v podstate je to tak, keď tvoríte kolekciu, rozmýšľate nad ňou celé dni, celé noci. Nie je to tak, že si sadnem a teraz kreslím a všetci okolo ma obskakujú. Celý ten proces prebieha počas dňa, počas hektiky, keď robím deťom raňajky, keď im vodím do školy, keď sa s nimi učím, keď som s klientkami, keď vyberám materiály, keď pripravujem fotky, keď vyberám výsačky, proste všetko okolo mojej práce. Počas toho celého rozmýšľam nad modelmi. Tie všetky úspechy a ocenenia, to sa mi proste v živote deje. Nejdem za tým tvrdo, nejdem na nejakú súťaž alebo na nejakú udalosť preto, lebo viem, že sa tam dá vyhrať. Idem s malou dušičkou, vždy s pokorou a s veľkými obavami. Vždy o sebe pochybujem, vždy pochybujem, či sa to bude páčiť, a či to bude mať dobrú odozvu. Je to vždy obrovský stres. A stále je to pre mňa veľké prekvapenie, keď ocenia moju prácu a som veľmi rada. Ten proces tvorby a práca s klientkou je rôzna. Klasicky ma osloví, dohodneme si termín a kľudne si sadneme, uvaríme si kávu, porozprávame sa najprv trošku tak osobnejšie, trošku, aby som zistila, čo je to za ženu, kde pracuje, ako sa oblieka, alebo čo potrebuje, čo má jej šatník, čo obsahuje, lebo stále chcem, aby keď vytvorím model na ňu, pre ňu, tak aby
aby to bolo niečo iné, čo nosí, alebo proste, aby to aj vystihovalo. Takže je to trošku tej psychológie, musíme sa trošku spoznať. Potom tie klasické merania, zapíšem si a rozprávame sa o tom modele, kde by to mala nosiť, či je to pracovné, či je to na nejakú udalosť. A rozmýšľam popri tom, už v hlave mi pracuje fantázia a snažím sa konkrétne niečo si vymyslieť pre ňu. Čo si nakreslím a vznikajú takéto rôzne skice. Priamo s ňou, priamo tam si skicujem, kreslím a bavíme sa o tom, čo sa jej páči, čo sa páči mne, ako by to malo konkrétne už vyzerať. Potom si vyberáme látky. Mám rôzne látky už konkrétne u seba, alebo takéto rôzne vzorkovnice, hodvaby, šantungy a tak ďalej. Takže tu sa bavíme potom o tej farebnici, aký by mal byť, aká farba. A keď sa ani tak nevie rozhodnúť, alebo má to ťažké, tak ešte mám aj vytlačené, alebo teda pomôžu jej fotky z modných prehliadok, kde už vidí konkrétny model na modelke, na tom ľudskom tele a vie si to zhruba predstaviť na sebe a vieme sa baviť už o konkrétnom strihu, o konkrétnej farbe. Zadosť učinením pre návrhára, pre mňa, sú fakt spokojné klientky, keď ma oslovujú ženy. Samozrejme, tie úspechy, ten potlesk po modnej prehliadke a tie chvály, alebo teda vidieť, že sa kolekcia páčila a modná prehliadka mala úspech. No ale samozrejme, aj ten návrhár musí platiť účty, potrebuje financie na ďalšie kolekcie, čiže proste to samotné živobytie. Hej. Myslím, že najväčší úspech návrhára je, keď ho to návrhárstvo uživí. Takže toto je takým najväčším zadozučinením, keď vás tá vaša práca aj uživí a môžete sa tešiť a urobiť ďalšiu kolekciu, prezentovať sa na ďalších modných prehliadkách. Aj moja tá životná cesta, alebo ten príbeh modného salónu, modného domu je ovplyvnený mojou rodinou. Ako som už spomínala, moja mamka šila, moja babka šila, takže sa určite veľa ovplyvňujeme aj v tej mojej práci. Určite konzultujem niektoré strihy, výber materiálov s mamou, so sestrou. Sestra mi v podstate veľa pomáhala, keď tu študovala. Tak určite by vedela rozprávať o tom, ako mi nosila modely, ako mi pomáhala v zákulisí, ako sme vyberali modelky, ako sme obliekali modelky. Je tam veľa pomoci z jej strany. Ale samozrejme musím povedať, že veľa mi pomohla moja rodina, môj manžel, ktorý ma vždy podržal, ktorý so mnou chodil na výber látok, ktorý čakal 4-5 hodín v aute, kým ja vyberiem tú správnu látku. Je to aj o tom cestovaní. Pomáhal mi s prípravou webky, s výberom fotografií. Proste je tam veľa vecí, s ktorými mi rodina pomohla. On bol s deťmi, keď ja som cestovala. A na začiatku určite aj finančne. Hej, tam bolo treba veľa pomoci, čiže fakt som vďačná veľa ľuďom, ktorí mi pomohli. A hlavne tej rodine. Keď sa ma hocikto opýta, odkiaľ som, ani sekundu nezaváham a okamžite poviem Košice. Proste ten život je s Košicami úplne spätý. Tam nie je ani sekunda zaváhania. No preto, lebo ako som povedala, všetky moje životné pointy, životné, najväčšie životné udalosti sa udiali v Košiciach. A všetky modely sa rodia, šijú, vymýšľajú v Košiciach. Všetky dôležité rozhodnutia som urobila v Košiciach. A tu je môj život. Keď tu takto kráčame, toto je pre mňa taká vzácnosť, takto v kľude sa poprchádzať po hlavnej. Alebo ozaj, tá moja práca je vždy len práca. Stále som niekde zavretá medzi látkami, medzi modelmi. A takýto oddych je pre mňa naozaj obrovský relax. Najradšej mám na Košiciach ľudí. Ľudí, ľudskosť. Všetci ľudia, ktorí tu žijú, ma v živote ovplyvnili. Koniec.